Minulý týždeň sa vo Vrbove oslavovali dve 50-ky. Tú prvú oslavoval niekdajší folklórny súbor Tatranka, no a tú druhú zase tunajšia základná škola. Na oboch oslavách sme boli aj s kamerou. No a dnes sa pozrieme na to, ako si 50-ročnú existenciu školy pripomenuli jej terajší, ale aj bývalí zamestnanci. Čože je to 50-ka, keď sa páčia nám dievčatka? 50 rokov fungovania Vrbovskej základnej školy zanechalo za sebou viac ako 10 tisíc študentov. Z nich niektorým sa podarilo dosiahnuť i významné úspechy. Medzi absolventami sú inžinieri, lekári, kňazi a mali sme jedného lekára, ktorý naozaj dosahoval vynikajúce výsledky a bol preborníkom určitých profesií lekárskych. S prípravou oslavy 50. výročia užívania budovy základnej školy začali Vrbovčania už minulého roku a oslavovali celý týždeň. Oslavili sme v prvom rade žiaci a rodičia, čiže boli otvorené hodiny. Dnes, teda štvrtok, je stretnutie bývalých zamestnancov školy, pedagogických aj nepedagogických. V piatok máme otvorenú školu pre celú verejnosť. A v sobotu by to malo vrcholiť tým, že sa stretnú bývalí členovia súboru Tatranka. So začiatkom fungovania tejto budovy sa spája aj významný dátum. 11. februára roku 1963 bol veľmi významným dňom pre celú obec, čiže pre obyvateľov, pre učiteľov a pre žiakov, pretože vtedy sme otvorili novú budovu základnej školy. Tie začiatky určite neboli najideálnejšie, pretože sme začali učiť v barakoch. Chodili sme do troch budov, hore, dole, blato, sneh, dáž, neviem už čo, niekedy sme sa aj pošmykli a div, že sme nespadli. Veľkým vykúpením ozaj bolo postavenie tejto školy. A tak si vtedy mohli do nových školských hlavíc zasadnúť žiaci nielen z Vrbova, ale i z okolitých obcí. A ako si na tieto časy spomína jeden z bývalých riaditeľov. Deti boli veľmi usilovné, hoci boli do určitej miery chudobné, ale prečo aj boli slušné, pracovité, zdvorilé. Snažili sme sa deťom dávať čo najviac vedomosti, výchovne na nich pôsobiť, ale deti boli ozaj skromnejšie, ako sú dnes, úctivejšie, ale aj rodičia boli vďačnejší. Akí sú učitelia? V čom to majú ťažšie dnes, ako to mali tí kedysi? Zavedením počítačov, zavedením internetu a toto sa musel prispôsobiť aj učiteľ, aby ten žiak nebol chytrejší ako on. Čiže musia, tomto to majú ťažšie, ale povolanie ako také je vždycky to isté. K oslave 50-ky prispeli i samotní žiaci, a to z každého ročníka. Žiaci sa veľmi snažili pri príprave programu, aj pri dnešnom programe boli fakt úžasní a myslím, že všetci, ktorí tu boli, tak kvitujú, že program bol veľmi dobrý. Ako vidí dnešných žiakov súčasný riaditeľ, za ktorého škola prešla väčšou rekonštrukciou? Žiaci ako všade, aj vo Vrbove, sú takí, akí sú. Žiakov si nevyberiete, žiaci prídu a je len na učiteľov na pedagogickom zbore, ako si tých žiakov sformujú. Možno sú teraz aktivnejší, viac prahnúci po vedomostiach, ale nie po tých školských, ale po tých ostatných. Čo by ste škole popriali, trebárs do ďalšej 50-ky? Aby naozaj ten vyučovací proces prebiehal hladko, aby Vrbov naozaj sa mohol ďalší rokov pochváliť veľkým množstvom žiakov, ktorí ukončili vysokú školu. Teda by som apelovala aj na dnešných rodičov, aby lepšie spolupracovali so školou, aby v učiteľovi videli pomocníka pri výchove, lebo len takto spolu rodina a škola môže ozaj z tých detí vychovať dobrých ľudí. Učiteľom by som prial, aby mali vždycky dobrých žiakov, takých, čo prahnú po vedomostiach, čo sa chcú učiť, a žiakom zase takých učiteľov, ktorým chcú odovzdávať tie vedomosti a chcú ich niečo naučiť.